Pauli, ne tím to sa. Jo, okay. Strašne rýchlo to sa. I can't believe you're incredible. Problem two, you're doing fantastic. I can't believe it, you're incredible. Ten peniaz môj bratranec daj mi to, daj mi to, debil, daj mi to, je Boha, daj mi to, ďakujem. Keď neviem počítať príklad, budem čoraz zlejší a zlejší. Lanč, kvíš, kvíš, kvíš. Môj bratranec mi povedal zlé. No ideš, ideš, teraz ty. Som mi počítal dva notebooky. A behaj, však je tam ten bol. Si bol? Hej. Keď nepočuješ pravidko, tak si pohode. Keď nepočuješ bum bum bum. Počujem. Joj, zdrhaj. Zdrhaj. Poď po škole. Hej. Ty kuchy. Wáč. Ja nebehám. Zdrhaj. Pozí. Baldi. Čo je? To je Baldi. Počujem ho. Kde je? Ja. Začo vidieť. Toto mi vy i vyrobili. Keď počítaš, tá on nemôže nahýbať. 2 plus 2. 4. Šimo, ty aké máš dieťa? 5 minus 8. 3. 4. Dobre. A teraz 5. Ešte. Zdraj! Zdraj! A kde je? Máš dobu kamie. Švem! Šimo, ty aké máš dieťa? Švem! Teraz zdrhaj, bo bude rýchlejší. Running in the hall. To je smrad. Tak to si povedal. Ja som ho nevidel. Teraz kto ide? Ja. 4 minúty. Zahráme si na čo iné. Čo si zahráme? Ešte stále to natáčači? Hej. Dobre, čo tu máme? Daj si to. Čakaj. To je aj Ivona. Dám si Granny som macher. Čo Granny, a ja viem. Granny som macher. Granny vie prejsť každý. Však to je najľahšie. Ja poznam jednu pravidlo. Ja môžem dať... Bebe, ope! Vy toto robíte? Hoďte preč. Kravde. Grace! Ty do fucks. I love you. Dáme si normál, necháme si normál. Necháme si normál a poďme. Prejašňu, vedi, hnedka budem behať jak šalený. Budem behať jak šalený. Keď bude zavrené dvere? Nebudu. Na prvý deň nebudu zavrené. A dobré ráno všetci. Icho behaj hore. Ako staváme? Icho behaj hore. Ako sa máme? Lebo ona len zatiaľ vynde. Icho behaj hore. Lebo ona zatiaľ vynde. Chrobot. Tatu, veka. Tam choď, vypadni. Krabice, vypadnite, krabice. Nemáme tu niečo, ne? Tedy! Tedy mu je, pozri, baterka. Ja vidím. Baterka. Tedy mu je baterka. Tedy nevidíš niečo. Počkaj, zoberiem si čo. Počkaj.
Vidím. Celý jasný. Je plno. Ježiši, ja že toto kvičí. Ahoj, chceš macika? Moje krásna milovaná, chceš macka? Poď tu. Mačo, oh, nemá či. Hej ma, však nevidíš, že 3 minúty. Chceš ho? Tu máš. Oj, sorry. Sorry, tu máš. Tu máš. Však neprehodíš ho. Prehodím! Neprehodíš. Debili, padni! Ty kopni medzi nohy. Takže môžeš kopnúť medzi nohy, ne? Vypadni, no, vypadni! Prasa, nemám tu celý deň na to. Strihnem to. Za chvíľu je karneval! Ty debil, vypadni. Strihnem to. Ne, nechaj. No, vypadni! Mám tu čakať pol hodiny, kľudne. Ja mám dosť času. Počkej. Ty bude karneval. Dobre, nechaj. A ty ma zvládneš. Máš tu mobil? Hej, mal. Jej, ja ty hraču Andrino. Šimon. Hráš ty? Dobre. Zdraj. Ustav sa. No, aj škod. Ja nemôžem z toho, jak to tu píšti. Na tvojom mobile tu píšti, rýchlo sa schovaj do auta. Do auta choď. Počkaj. Retro, mali fucka. Do auta choď, domov. Come on, fuckers. No zaraz príde. Ale mne kúkeť sa z hobo. Bočný. Môže, však i tak ho neuvidí. A už je. Aha. Mám tu jedna sluchátka. Ja tam stojím, nevidí to. Aj spíne. Kde to povedal? Minecraft.